Žilinčania, čo by ste povedali na to, keby vás premenovali na Jailinčanov alebo Jailinčanov? Asi by sa vám to veľmi nepáčilo však. Nič také našťastie nehrozí. To si len ďaleko za oceánom na slove Žilina. Tamojší ľudia lámali jazyky. Neskôr si skúsili, ako sa Žilina píše. No a celé to dopadlo na plač, alebo lepšie povedané skôr na smiech. Kalifornčania o Žiline vedia asi toľko ako Slováci o meste Huntington Beach, kde sa práve nachádzame. Ani to nás však neodradilo opýtať sa miestnych na Žilinu. Viete, čo je to Žilina? No. Julina? Jelena. Jelena. Jillian? Žilina. Jelena. Žilina. Jelena? Jelena? To, že Žilina je mesto na Slovensku, Kalifornčanov prekvapilo. Znie to ako niekoho krstné meno. Ja som si myslela, že dezert alebo koláč. A ako musíte ísť, ak sa chcete dostať do Žiliny? Zabočíte doprava na ceste. Je to neďaleko pri Hollywoode? Teraz už len zistiť, aké je v Žiline počasie. Myslím, že je tam horúco, lebo je to v púšti. Neviem. A teraz, keď už vedia, že Žilina je mesto, na rad prišiel slovenský pravopis. Američanom sa Žilina písala jednoduchšie, ako vyslovovala. Výsledok bol však rovnaký. Mesto premenovali na Zgelinu, Zaolinu či Jolinu. Žilina. A ako sa hovorí, všetko sa dá, keď sa chce. Žilina. Z Kalifornie do Žiliny Maroš Kočan, televízia Joj. O chvíľu